Tak a kam vyrážame? Na západ predsa! A všetci robíme vlak! Ako robí vlak? A pozor! Ideme dole kopcom! Dole kopcom! Dole kopcom! A kde vychádzame? Vychádzame v Paríži! Bonjour! Bonjour! No! Oui, d'accord! A pozor! Ideme hore kopcom! Hore kopcom! Vychádzame! Vychádzame v Jorku! Hello! It's Miguel! Pozor! Chádzame do podprotného tunela! Pozor, ideme zase do druhého podvodného tunela, zapchat nosí! Nosí! A kde vykázame? Je to Polska! Evo, je to Polska, je to Polska! Je to Polska! Pozor, ideme hore, kdo Košice! Košice! Vrtíme! A strašná buračka! Strašná buračka! Strašná buračka! A co ti padnú? Drahé. Tak sme sa radšej vrátili na zem. Áno, boli sme už všade. No, veď práve. A čo práve? Práve, že máš obe ruky lavé. A ty máš zase obe uši práve. A ty máš nohy, ak keby si celý život na koni jazdil. No. A ty máš od hlavy až po pety brúch. Opäť pevnými nohami na zemi. Haha, my sme bratia zo starej vandrovníckej rodiny. Putovali aj naši otcovia, aj naše maminy. Ja si už teraz neviem spomenúť, ktorý z našich predkov s tým začal. Myslím, že to bol... Strýko kvačal. Nie, on na opačnú stranu kvačal. Toho už nebavilo doma sedieť na peci, a tak sa rozhodol. Olala! Egypt! Tam faraón, tam faraónica, tam sfinga, tam sfingica. Ojojoj, a tam vzadu, česky tu hrští. Bye. America! Hamburger! And Coca-Cola! Very good! America is a great country because you can have a hamburger and Coca-Cola for the lunch, for the breakfast, and even for the dinner! America is the best country in the world! Bratranec, a sem putovalka? No,